A k tomu vstupu tu už odozdám slovo kolegovi Šimkovicovi, ktorý na to povolal aj veľa tie architektúry, veľa viac. Takže dostávame sa k dlho očakávanému nálezu vstupného portálu do veže, ktorého nález sa očakával už dlho pred výskumom, pretože ešte v 90. rokoch 20. storočia boli vlastne vidieť úrovni terénu, tieto kamene vlastne základku vstupu. Po odkopaní sa ukázalo, že portál teda naozaj sa potvrdil nález vstupu do spodného podlažia veže. Bohužiaľ celá vonkajšia časť, teda ostenie, to kamenné rámovanie vstupu bolo komplet vytrhané pri neskôršom rámovaní kameňa a zachovala sa vlastne len klembička vstupu, rovnako takmer kompletne vyrabované boli všetky kamene a celé vlastne lisovanie týchto bočných strán. Takže aj z toho dôvodu, ako vidíte, vstup musel byť okamžite po odkrytí zapažený, aby sa vlastne nezrútil, lebo tá situácia bola aj na základe posúdenia statika vyhodnotená ako kritická. Rovnako sa nepodarilo zistiť žiadne stopy po pôvodnom uzatváraní portálu, tak ako býva na hradoch bežne, napríklad dreveného posuvnou závorou. Tieto vlastne veci všetky odišli spolu s vytrhaním ako kamenných častí portálu. Tu je pohľad z vnútornej strany, tu už tá nálezová situácia bola šťastnejšia aspoň v tom, že na vnútornej strane sa podarilo zachytiť spodné dva kvádre, podľa ktorých sme vedeli povedať, že vnútorné hrany chodbičky portálu boli vystavané z opracovaných kameňov. Zachovali sa vlastne spodné dva, po ostatných sme vedeli prečítať lôžka tu v bočných stranách. Takisto predpokladáme, že okrem týchto spodných dvoch a všetky ostatné boli vytrhané po zániku hradu a neskôr použité na stavebný materiál niekde inde. Tento záber takisto dokumentuje vlastne ten pomerne zlý etický stav, čo sa týka stability celej klamby a z toho dôvodu vlastne ona bola aj priebežne podmurovaná bez toho, aby bola vlastne úplne v celom rozsahu kompletne odkrytá a doskúmaná. Tu vlastne tesne po odkrytí sa už začalo zmurovaním na vonkajšej strane. Tu je ďalší pohľad na ďalší odbor, ktorého nález sa očakával a to bol vlastne vstup do horného podlaže, teda druhého podlaže veže. Predpokladali sme, tak ako pri ostatných vežiach, že priestor je vlastne spodný, ktorý považujeme za skladovací a ten druhý nad tým, ktorý považujeme už za jeden z hlavných obytných priestorov, že boli samostatne prístupné. To znamená, že z nádvoria do spodného skladovacieho podlažia a vysunutým schodiskom samostatným vstupom do toho prvého obytného podlažia. Tu je vlastne začistená situácia. Ten vstup sa rysoval už v lani vlastne na korone múru veže, tak ako bol zachovaný v jeho hornej časti, ale vlastne až tento rok bola vyťažená súť z neho a ten otvor sa jasne vyrysoval takýmto spôsobom a vďaka tomu vlastne bolo po očistení bolo možno konštatovať, že sa zachoval takmer v pôvodnej výške, avšak už bez kladby. Opäť na vnútornej hrane boli zrejme vytrhané kamenné kvádre, z ktorých sa však v tomto prípade nezachoval žiad ani kúsok. Tu je taká náznaková rekonštrukcia veže, ako si predstavujeme vlastne jej celkovú podobu. Toto je taký, trošku smakovo povedané, prvý nástroj, ktorý vznikol v prvých rokoch výskumu, ktorý aspoň naznačil to hmotové riešenie, že veže so svojimi rozmermi 20x20 vonkajšími sa v podstate hmotovo blížila k kocke. Predpokladáme, že pri šírke a dĺžke 20x20 metrov mohla mať výšku okolo tých 20, možno niečo cez 20 metrov. Tu je už taký pohľad s čiastočným rezom do interiéru, s tým, že vlastne tu je, vidíte, spomenutý odkrytý vstup do toho najspodnejšieho podlažia, tu spomenutý druhý vstup so schodiskom zvonka do podlažia druhého. Predpokladáme, že nad týmto druhým podlažím bol jeden veľký vysoký priestor, ktorý mal výšku cez dve bežné podlažia a ten vlastne tvoril taký najreprezentatívnejší priestor celého interiéru veže. A nad tým ešte zrejme bolo jedno obranné podlažie. Len v prípade toho najspodnejšieho podlažia sa nám podarilo jednoznačne preukázať spôsob zastropenia drevenými trávami kladenými na stredový prievlakový trám.
ktorý vlastne podopieral trámy, hlavný problém bol pri 13-metrovom rozmere interiéru proste ten velikánsky rozpon a toho spodného priestoru. Ešte vrátim na chvíľu späť k tejto Mišovej kresbe. Kresbu je inak v Lani, kde sme ešte nemali väžu doskúmanú a vidíte, ako veľmi dobre sa trafil, lebo má tu zákazne do prvého podlažia. O tom sme vedeli, ale presne sa teda odhadol správne, že ten ďalší okno, ktorý sa tam vysílal, nie je okno, ale je teda vstupom do druhého podlažia. Čo sa týka toho dnešného aktuálneho torzálneho stavu, ktorý máme zachovaný. My máme zachované tie dva podlažia veže takmer v kompletnej výške. Vďaka torziu juhovýchodného nárožia, to dosahuje výšku takmer 17 metrov, sa vieme čítať, ako vyzeralo až 5. podlažie. Vidíte, že ten múr bol tenší. V spodnej časti tie hrúbky múru veže dosahujú 3,3 metra, v tej najvyššej časti na úrovni 5. podlažia 2,2 metra. Tam tá interval plocha bola okolo 220 metrov štvorcov. Ja to vždy hovorím ako taký príklad, že na to jedno poschodie v tejto veže sa zmestili 4 štandardné dnešné dvojizbové byty, že tá plošná kapacita veže bola naozaj obrovská. Mám to aj napísať, že plán výskum pre rok 2014, my už sme budúci rok práve sa chceli sústrediť na to také bezprostredné zázemie veže na nádvorí pri východnej stene a pri severnej stene tejto veže. Aj vzhľadom k tomu, že tam očakávame veľké množstvo archeologických nálezov, ale aj vzhľadom k tomu, že potrebujeme odviesť dážne vodu z tohto priestoru preč, aby zasa neboli poškodzované už z múry, ktoré prebieha, na ktorých prebieha sanácia. Prejdeme si teraz v rýchlosti jednotlivé sondy na nádvorí Dolného hradu. Najskôr prídeme k sonde číslo 2 2013, vidíme tu gymnázistov z gymnázia Ľudovita Štúra vo zvolení tej prvej etape výskumu v maji, kedy počas týždňa teda nám pomáhali a tu už vidíme pokročilejší stav výskumu v priebehu letných mesiacov. Potom, ako bola sem tá vrstná vrchná vrstva lesnej pôdy, sme sa dostali na úroveň kultúrnej vrstvy. V podstate tam sa tá situácia na nádvorí všade takmer opakuje, že sú tam potvrdené vhodné časti archeologické nálezy z vrcholného stredoveku, keramika, ťažiskov, naozaj tam ten najväčší objem nálezov keramických fragmentov pochádza z 13. storočia, oveľa menej už zo 14. a 15. storočia a v tých spodných častiach sa vždy nachádzajú tie staršie práveké, nálezové situácie, z potvrdených nálezov z mladšej a neskorej doby bronzovej a neskorej doby kamene a doby latenskej. Tým ale vidíte, že ten priestor nádvoria už máme pomerne slušne preskúmaný, tak tiež vieme už dnes povedať, že to sa týka toho osy a neskorej doby kamene, že pred 5000 rokmi to ťažisko malo v tej najsevernejšej časti hradného kopca a nálezy z mladšej a neskorej doby bronzovej, kde sa zase sústredujú buď v centrálnej časti a potom predovšetkým v južnej časti, tam, kde aj veža. Osídlenie tej dobe latenskej bolo menej, máme menej dokladov toho osídlenia, ale máme a tie pochádzajú z celého toho priestoru 0,7 hektára veľkého hradného, teda areálu hradu, dolného hradu, pustého hradu. Tu sú sondy 3A a 2 a 3B na 2013. Začali sme sondu najskôr 5x5 metrov, ktorá sa volala trojka, lenže potom, ako sme zistili, že v najsevernejšej časti sa nachádza bohatá kolekcia keramických fragmentov z vrcholného stredoveku, tak sme ju rozšírili o takýto sektor, ktorý sme nazvali ako sektor 3B. Zistili sme, že je tam vlastne taká terénna depresia, ktorú pravdepodobne teda zaviezli tým, čo mali poškodený, čo už strátil svoju funkčnosť fragmentami nádob a po ich vyhodnotení gro týchto nálezov môžeme datovať do druhej polovice 13. storočia. Tu vidíme študentov, ale aj našich troška starších kolegov, ako dokumentujú profil v tejto sonde 3A a študentky ako začistujú kamenné bravo už na úrovni podložia, pán Lauroško začistuje profil pred dokumentáciou kresbovou i fotografickou. Toto je sonda 4 na 2013, sa nachádzala
V strednej časti hrady bude hlavná vstupná brána, toto je práve spomínaná sonda 4 z roku 2013. My sme ju tam umiestnili kvôli tomu, že práve v tejto najspodnejšej časti sme v minuloročnej sonde číslo 2 objavili bohatý súbor archeologických nálezov. Potvrdil sa ten výskyt aj v tejto sonde, tá jej horná časť už bola chudobnejšia, na dne sa nachádzalo andezitové pralo. Sonda 5 na 2013, tu sme mali veľké očakávania, pretože v lani sa nám podarilo odkryť bránu v tom tzv. Spojovacom múre so šírkou prechodu 2,8 metra a v staršej nálezovej situácii pravekej sa nám podarilo odkryť ten jeden urnový hrob, už máme tie kosičky preplavené, určené sú ľudské, tak sme sa tak nádejali, sme sa tešili, že možno že nájdeme tento rok ďalšie urnové hroby, ale teda tá odkryli sme ďalšiu časť toho tzv. Spojovacieho múru, ale celú ďalšiu urnu, čiže nádobu, ktoré boli uložené prepadlené ľudské kostičky z doby bronzovej, tu sme nenašli, našli sme iba niekoľko keramických fragmentov z tohto obdobia, ale je možné, že to pohrebisko pokračovalo skôr severo-západným smerom, v budúci rok sa to budeme snažiť overiť. Tu je priebeh vlastne výskumu, ale zároveň už aj konzervácie, tu sondu z minulého roka, v ktorej sme mali odkrytú bránu, by sme dosypali, urobili sme tam taký bezbariérový prejazd cez túto bránu a teda odkryli sme ďalší 9 metrov dlhý úsek toho tzv. Spojovacieho múru. Celé to bolo následne odprezentované na suché vložením kameňa. Dôležitá nálezová situácia sa nachádza aj pri hlavnej vstupnej bráne, tá je dneska už prestrešená, v lete bola ešte stále zabalená tieto ochranné geotextílii. My sme už pred dvoma rokmi objavili jednu tak zaujímavú nálezovú situáciu. Pri tomto múre sa nachádzala piecka a na úrovni piecky v tej istej vrstve sme našli dôležité archeologické nálezy ako mincu Ladislava IV. Kumanského, ktorá bola sobášna z roku 1277 a bola v jednom kontexte s prepálenými drevami, ktoré dendrochronologicky boli zadatované do roku 1222, radiorubikovou metódou do roku 1150-1260, čiže keď bereme dendrochronu, že to je posledný prírast tohto zachovaného dreva, časť toho dreva bola samozrejme spálená, tak nám vychádzala to dátovanie tejto úrovni, tejto vrstvy pri múre niekde do obdobia 50., 60., 70. rokov 13. storočia. Tá vrstva bola mladšia ako to samotné opevnenie, čiže nám to chronologicky veľmi presne zadatovala budovanie opevnenia Dolného hradu niekde do obdobia okolo polovice 13. storočia. To nám sedie s písomnými prámenmi, nakoľko z roku 1255 pochádza písomný prámen, v ktorom sa teda píše, že kráľ Boru IV. Daruje kamenárskému majstrovi Bertoldovi majetky v nedalekej obci Dubovec za výstavbu našich hradov, je tam búra. Čiže exaktne sa nám tu podarilo dokázať datovanie toho vzniku opevnenia naozaj do toho obdobia okolo polovice 13. storočia. A toto nám pomohlo pri datovaní veže. Máme archeologické nálezy aj priamo z interiéru, ale my už vďaka nálezovej situácii pri južnej a severnej stene veže sme vedeli, že veža je staršia ako opevnenie Dolného hradu. Stála tam skôr, bez opevnenia, to vzniklo až o niekoľko 10 ročí neskôr. Čiže po tohto ročnej sezóne myslím, že naozaj veľmi bezpečne vieme datovať vznik veže do tých prvých 10 ročí 13. storočia a dali vybudovať pravdepodobne kráľ Ondrej II. A vybudovanie toho opevnenia Dolného hradu, súčasné s opevnením Horného hradu, dal postaviť jeho syn, kráľ Belo IV. Tie nálezy z tých pred tých dvoch rokov nás tak povedzme troška nabudli, že sme chceli tú sondu rozšíriť, aj sme ju rozšírili, objavili sme tam ďalšiu takú prepálenú hlinenú podlahu a tá náročnú prácu, naozaj odkopanie tej suti a potom odkopanie sute fyzicky náročné a potom preparovanie tých nálezových situácií je zase také náročné, ako pedantnosť na prácu s tými detailami, tak boli sme odmenené takým veľmi zaujímavým hnutelným archeologickým nálezom, našli sme ďalšie kovanie s vyobrazeným drakom, ale bude potom na fotografii, tak ho uvidíte. Tu je ešte pohľad zhora na tú istú archeologickú sondu. Prečo tam boli tá piecka, tie prepálené hlinené podlahy? Pretože oni využili tým to, že tam už ten úrov menia stál a veža im poskytovala reprezentačné
obytné priestory, ale museli mať niekde hospodárskú činnosť umiestnenú a to využili práve priestor zázemí hlavnej vstupnej brány a mali tam postavené drevené slubové domy, kde mali dielne. Aké dielne to boli, to nevieme dneska presne interpretovať, ale veľmi veľa železných plotovarov zo železa sme tam našli, že bolo, že tam bola nejaká kovácka dielňa, kde toto železom ďalej spracovali. A tu máme vyobrazenú to časť opevnenia pri hlavnej vstupnej bráne s úrovňami SJ5 a SJ6, to sú vlastne tie stratigrafické jednotky. Úroveň 5 je tá podlaha a o čosi nižšie sa nachádzala piecka. Práve pánmi žiadateľného zamestnania v rámci toho projektu nezamestnaný náhradu sme na konci augusta v mesiaci september pristúpili aj k odkrývu severnej línii opevnenia dolného hradu, keďže je to časť, ktorá je v takom aj najbližšom optickom kontakte priamo s mestom Zvolen. Nachádza sa tam bránka pre peších tu hneď vedľa vstupnej brány. Tá bránka tá je pôvodná z 13. storočia, ale my sme ju odkryli v roku 2010, tak sa nám podarilo tento rok odkryť ďalší približne 20 metrov dlhý úsek tohto opevnenia a je prezentovaný formou nástupka vyloženia kameňov, ale k tomu mám potom prípravné fotografie v tej prezentácii, ktorá sa realizovala tento rok. Poprosím teraz kolegu doktorku Pažinovu, aby vám povedala archeologickým nálezom, ktoré sme objavili tento rok. Slaviská množstva nálezov je aj slaviská vlastne veľkosti plochy, ktorú sme preskúmali, ale slaviská množstva nálezov je tento rok najbohatší, dá sa tak povedať. Tento rok celkovo sme našli, vidíte vlastne 9528 kusov nálezov, rôznych druhov nálezov. Minulý rok to bolo len niečo okolo 6500 kusov, len bolo celkrát niečo okolo 6500. Kusov nálezov. Tam sú aj tie jednotlivé počty. Tento rok sme mali vlastne bohatú nálezovú situáciu, hlavne práve na obdobie stredoveku, alebo teda na obdobie Kráľovského hradu, keď práve stredoveká keramika z toho celkového množstva keramiky 2838 kusov tvorila vlastne 2341 kusov. Pravá keramika len 459 kusov. Po minulé roky sme mali to šťastie, slediska môjho, nakoľko som práve tak, že väčšinou sme mali 1500 kusov praveku a niečo okolo 500 kusov stredoveku. Teraz aj slediska toho, že sme skúmali samozrejme interiér obytnej veže stredovekej kráľovskej obytnej veže, samozrejme bolo tam veľké množstvo stredovekých keramických fragmentov. Potom z hľadiska množstva nálezov vyniká ešte samozrejme, alebo teda vynikajú samozrejme zvieracie kosti, 4002 kusov zvieracích kostí, alebo teda fragmentov celkovo, z toho opäť 3606 kusov pochádza priamo z interiéru veže, čiže momentálne už väčšina je na analýze, osteologickej analýze zoológa, archeozoológa, čiže na základe toho, vlastne z akých zvierat sa tých druhov zvierat pochádzajú, budeme vedieť, alebo sa budeme snažiť interpretovať aj nejaké tie stravovacie zvyklosti a možnosti danej doby, hlavne teda obdobia 13. a 14. storočia, čo korešponduje aj s kultúrnou vrstvou v interiéri veže. Ďalšie, samozrejme tie najdôležitejšie alebo najkrajšie nálezy tvoria samozrejme vždy, alebo teda hlavne kovové nálezy. A z kovových nálezov samozrejme opäť veľké množstvo 1825 kusov železných klincov. Tomu sa nikdy nevyhneme, ale teda je dôležité, že práve tie železné klince vypovedajú o tom, že tak interiér obytnej veže bol spájený, alebo teda tvoril hlavne teda drevený materiál a vlastne drevo bolo spájené, drevené priečky boli spájené klincami a taktiež veľké množstvo klincov pochádzalo práve z tých predpokladaných hospodárskych stavieb alebo teda výrobných dielní, ktoré predpokladám, že boli teda v priestore pri vstupnej bráne Dolného hradu. Ďalej také tie najdôležitejšie železná strelky 11 kusov, ozdobné kovanie 1 kus, železný ozdobný kvietok,
Nože 9 kusov, železná noc, ostrovy 3 kusy, podkovy, podkutie, čiže mi veľmi miličký malý nález, železná pracka. Potom samozrejme, okrem železa sa nám podarilo aj niekoľko vzácnejších, alebo teda nálezov zo vzácnejších kovov, ako bronzová zápona, bronzový kliešok s trakom, bronzové predmety 3 kusy, zatiaľ žiaľ neidentifikovateľné, bronzový prsten, alebo teda fragment prstena, a strieborný kliešok a samozrejme z interiéru obytné veže sme našli, alebo teraz sa nám podarilo objaviť aj mincu Ondreja III, bronzovú, striebornú mincu Ondreja III. Archeologické nálezy vyobrazené, je tu zobrazená aj tá spomínaná minca. Tak je to taký možno aj odkaz, že práve súvisela s tými Arpádovcami a kto iný, ako, toho iného ako Ondreja III. Sme tam mohli mať poslednú rázbu 1290 až 1301, vládol tento panovník a pravdepodobne už tesne pojem. Ja myslím, že Anžovci do Dolného hradu už neinvestovali, že práve Arpádovcami pravdepodobne tento hrad zaniká a tá minca tá je pre nás taký skvelý datovací prostriedok, ktorý nám dovoluje takúto interpretáciu. Tu sú spomínané železné kovania s motivom kvietkov, hroty šípov, torzo, ostrohy, bronzová pracka, ale už aj spomínané, vidíte tu toho dráka, dúfam, hej, tak to vlastne taký idúci drák, tu má hlavu, krvý oheň a tak to má hlavy, je to znova kovanie pôvodne, že knižné, alebo pravdepodobne knižné, vyrobené z bronzu. Kamenná industria, tá súvisí s tým najstarším horizontom, s neskorodobou kamenou, kedy ľud badenskej kultúry bol usadený na Dolnom aj Hornom hrade a tá keramika je vždy zdobená takou krásnou výzdobou, tu vidíme takú plastickú zaštipovanú výzdobu, také pseudobarbotino, zase tieto také tmavé črepy s takým tmavým povrchom, kde pochádzajú z mladšej a neskôr akoby bronzovej, kedy na hradnom kopci bol usídlený naskôr ľud lužickej kultúry, neskôr kijakickej, to je obdobie pred 3000 rokmi. A tu je tá najpočetnejšia keramika, ktorú tam nachádzame. A tak tento rok to je dané tým, že sme skúmali interiér veže. A ten interiér veže tam bol najväčší objem výskumu a veže samozrejme z vrcholného stredoveku. Tak aj ten objem tých nálezov tento rok sa prehybuje to značne na tú stranu vrcholno-stredovekého osídlenia. Tu je niekoľko takých typických zástupcov tej vrcholno-stredovekej keramiky z 13. storočia, čiže okraje hrncov sivej farby a veľmi taká pekne zdobená malovaná keramika červenová a hnedovou farbou. A to sú najmladšie archeologické nálezy, o ktorých som už začal hovoriť pri veži, že neboli sme prví, ktorí v tej veži skúmali, aj keď teda my sme preskúmali gro veže, ale v 19. storočí je na tej tiež záznam v archíve, kde sa píše, že idú skúmať páni Ležka a Tomka na jedinej stojacej veži, na ten tzv. Nižší hrad. A tu už spomínaná fajka s nápisom Šemlis, ktorú sme našli takmer na úrovni kamenného brala v tej veži. Čiže v tej časti, ktorá im bola najdostupnejšia, sa naozaj prekopali veľmi hlboko. A tu ešte niekoľko obrázkov k tej prezentácii, tak naozaj vďaka aj pánom, aj študentom, ktorí nám tento rok pomáhali, sa nám podarilo zrekonštruovať jednu líniu opevnenia na sucho vyložený kameň a hore je taká izolačná geotextília a ochranná vrstva zeminy. Podobnou formou sme prezentovali bránu v tom tzv. Spojovacom múre, najskôr sa dosypala rampa a následne sa to dosypalo zeminou, aby sa to v takéto forme odprezentovalo návštevníkom. Dôležité sú aj komunikačné trasy cez hrad, čiže celé tie komunikácie sa rozšírili, upravili, spevnili, odstránili sa korene, ktoré tam prekážali prevádzke. Tu je fotografia z interiéru veže počas hlavnej odbornej komisie, ktorá sa konala 13. augusta, na ktorej sa zúčastnili naozaj tí najšpičkovejší stredoeurópski odborníci na hrady. Spomínam profesora Elta a docenta Plačka, ktorí nám aj odborne poradili. A tu vidíme situáciu pri južnej stene veže. Bola tu skládka sutiny, ktorú sme z veže vyviezli a
Práve vďaka tým žiadateľom o zamestnanie sme celý tento terén upravili a sprístupnili návštevníkom. Toto je pohľad z veže vo východnej línii opevnenia na veže na Dolnom hrade s opraveným okolím aj s prestrešením.